Je 5:45 a chystáme sa na odchod. Malo by po nás prísť auto. Chalani prišli na 7 dní, takže oni zostávajú ďalších 6. Pýtali sme sa ich, ako spali. Povedali, že nie veľmi. Počas dní, ktoré sú tu, ako spávajú veľmi, veľmi málo. Je skoro ráno, čakáme na auto, ktoré nás má odviezť naspäť. Cestou sme videli ruský dron, ktorý dopadol blízko nás, ale nevybuchol. Prichádza naše auto, nakladáme sa. Takže práve sme sa dozvedeli, že cestujeme vzadu s nákladom v kabíne. Vše dobre, do pobáčenia. Bola to rýchla cesta a dynamická. To sú oblasti, v ktorých treba ísť rýchlo a teraz je to